Obdobie po druhej svetovej vojne. Po druhej svetovej vojne sa Prešov začal meniť na moderné mesto. Predstavte si, že jeho rozloha bola 5-krát väčšia než v stredoveku. Priemysel rástol, no jedna vec chýbala, poriadny systém verejnej dopravy. Súkromní dopravcovia po vojne zmizli a ľudia boli odkazaní na vlastné nohy alebo bicykle. A priznajme si, šľapať pešo do práce každý deň nie je žiadna sranda. Ak ťa toto video zaujalo, utekaj na instagramový profil DPMP Foto. Ide o veľkú komunitu nadšencov, do ktorej sa môžeš pridať aj ty. Pozri si ďalšieho videa zo série Histórie MHD v Prešove alebo iné zaujímavosti. Nájdeš nás aj na YouTube či TikToku, ale ako primárny účet funguje Instagram, takže doporučujeme tam. Budeme radi, ak nám aj pomôžeš a radi uvítame vás všetkých, dievčatá aj chalanov. Zatiaľ sa majte.